Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level otvory z oboch strán. Mince sú naľavo, ogrovia napravo. Jedinou odpoveďou sú ploty. Not a problem. Ciele. Dostan vidiečana na juh. Postav ploty na ochranu pred ogrami aj mincami, pretože vidiečan je chamtivý. Mince sú tu na ľavej strane a ogrovia sú tu na pravej strane. Vďaka tejto funkcii postupuje hrdina nadol pozdĺž centra. X je 40, to je stĺpec. Keď ide smerom nadol, tak stĺpec sa nemení. Mení sa Y-ová pozícia. V každom kroku sa hrdina posunie o 12 riadkov smerom nadol. Dôležité si uvedomiť, že 0,0 je v ľavom dolnom rohu, x-ové hodnoty rastú smerom doprava a y-ové smerom nahor. Na riadku 10 sa začína definícia funkcie postav napravo od niečoho. Máme postaviť plot 20 metrov napravo, to znamená, že budeme meniť stĺpec. Takže postav, plot, stĺpec zmeníme. Stĺpec bude taký, že si zistíme pozíciu toho niečoho. X-ovú. A máme to stavať 20 metrov napravo od niečoho. Smerom doprava sa x-ové súradnice zvyšujú, takže plus 20 a riadok necháme taký, aká je momentálna pozícia riadku nášho hrdinu. Tu je podobná funkcia, máme postaviť 20 metrov naľavo od niečoho. Plot. Opäť budeme meniť x-ovú súradnicu. Tu má byť len jednota. Takže x-ová súradnica niečoho. A máme to postaviť 20 metrov naľavo. Smerom naľavo sa stĺpce zmenšujú. Riadok necháme taký istý, na ktorom je momentálne hrdina. No a tu máme ten hlavný cyklus. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa, ktorým bude ogr. Nájdeme si najbližší predmet, ktorým bude minca. Ak je ogr, staviame ten plot pomocou tejto funkcie naľavo od ogra. Ak je minca, tak staviame plot napravo od mince. Inak ideme smerom nadol centrom. Nevidíme nikoho, iba mincu, tak staviame plot naľavo. Už sme videli ogrov, tak sme stavali plot napravo. Tu sú znova mince. Staviame plot naľavo. Uklánili sme sa pred ogrami aj pred pokušením.